Wellbeing pre psíka v office znamená, že sa cíti ako doma. Bez stresu, bez napätia, proste chill. A pre najmenších to platí dvojnásobne. A teraz nemyslím veľkosť, ale vek. Pri mladých psoch je dobre zvážiť, či by ten domáci peliešok nebol predsa len lepší nápad. Poďme si natrénovať pár trikov, aby sa psík v office cítil dobre. K peliešku automaticky pridaj vlastnú misku s vodou, obľúbenú nepískaciu hračku a nezabudaj na pravidelné prechádzky. Ak teda nechceš ťahať na časy, aby si po psíkovi poupratoval. A inak, vôdzku môžeš využiť aj pri presune po spoločných priestoroch. My tak so psíkom aspoň vieme, že sa máme pri sebe. A keď si na chvíľu niekam odbehnem, alebo je toho na neho už moc, pridám mu na krk aj toto. No ako náhle začne kňučať, štekať, či nebodaj vrčať, viem, že je čas ísť domov. Nám sa to stalo iba raz, ale pokiaľ by sa to opakovalo pravidelne, nechaj ho užívať si pohodu doma. A ešte zhrnutie. Takže pohoda nado všetko, dopraj mu domáci štandard, držte spolu a poznaj jeho hranice. Tak čo? Si pripravený na Pet Friendly Office?